Čaute, tu vás víta Tevotoman TV1 a dneska si zahráme minihru, ktorá sa volá Bed Wars na serveri Game Team a za chvíľku nám to začína. Vyberám si tým, že... ale ak kúkaš toto video, tak... Sorry, chcel som sa pripojiť do žltých, ale no... Akože nechcem sa, už som s nejakým... Tak sa volá... Pustak 2004, mata? To čo je za meno? Ináč budem dobrý hack, poznám dobrý hack na tento parkour. Pôjdete sem dozadu. Takto sem dozadu. A tady to sem. Takto pôjdete a idete ďalej. Je dobrý hack celkom, akože. A hráme na Pokémoni sú najlepší. A my máme výhodu, lebo my sme traja a z každého týmu sú iba dvaja. Takže my máme výhodu. A sme lepší. Takže skúsime dneska vyhrať a ak sa mi to nepodarí, tak s mojimi kamošmi, čo tu sú, akože nechcem hovoriť, že to sú moji kamoši, lebo ak ste vo videu, tak potom sa dúfam, že teší. Čo? Ty dement. Sorry, že nadávam, ale to hneď do začiatku nám ide niečo posteľ, to akože čo je za blbca? Jak ničí tie postele? Môžem si nakúpiť nejaké bloky a ísť toto. Tak, a idem teraz sem dozadu pre nejaké irony, lebo irony sa mi ujdu asi ako prvému. Keď idem ako prvý, tak ešte sem dám, aby to nebolo také nebezpečné. Chcel som povedať bezpečné. Aby to nebolo bezpečné. Bože, aby to bolo bezpečné. No. Tak som to chcel povedať, aby to bolo bezpečné. Ak ma teraz niekto zabije, takže v tejto hre ide o to, že máte postele a máte tu všelijaké generátory. Na železo, na zlato, na lapis a na bronz. Na bronz som zabudol, ten som povedal ako posledný. A ide o to, že vy si tu musíte z tých surovín nakúpiť brnenia, výbavy, meče, krompače a také a máte postele a tie postele sú na to, že keď niekomu tú postel zničíte a zabijete ho, tomu čo ste zničili z toho týmu tú postel, tak normálne keď ja teraz spadnem alebo zomrem, tak sa objavím v lobby v tej hry a už ďalej nebudem môcť hrať, hej? Dúfam, že ste to pochopili dobre. Vidíte, teraz zabil nášho nejaký a vidíte, sú iba teraz, aha, teraz ja tohto idem, už sa ma bojí, čau, hej, pani Jaška. Chcel by som povedať, že ste blbý Jožo, ahoj, aha, je po ňom, super. Takže prvý kill mám z tejto hry a zatiaľ super, zatiaľ mi to ide celkom na to, že nám zničil ten to bolo také, keby som ja teraz spadol, taký rage by som dostal, keby ste mňa počuli rageovať pri Minecrafte. To ste ešte nikdy nepočuli, ak ja viem rageovať. Tak, to sú modrí, Potom ty ma už... On má hacky, ja sa bojím. On má hacky, ja už som sám. Ja sa bojím. Ja tu bojím byť sám. Aha. On je jaký... Aha, tak on si chce byť so mnou tým, dúfam. On chce byť so mnou tým. Prosím, buď tým. Hej! Tak tento, on je fakt asi dement. OK, takže asi vyhral červený tým a ja si myslím, že to bola celkom dobrá hra, aj na to, že sme prehrali a bolo to celkom krátke, tak si myslím, že by sme mohli ísť ešte jednu takú kratučkú hru, dám si teraz žltú, ale nemyslím to v zlom,
že mám rád Pikachu. Mám rád Pikachua. Hej, sorry Pikachu. Pika, Raichu. Nechci odo mňa Raichu, ja nemám Raichu. Iba v tvojom zadku mám možno Raichu, vieš čo myslím. A z Pikachu, že strkám, vieš čo, nebudeme to tu rozvíjať, hej? Lebo zase to v komentároch budú, neviem. Veľmi v komentároch budete písať, že som blbý a že čo to hovorím a tak. Ok, takže čo s niekým chcem byť, ja nechcem byť sám, prečo? Fú, nie som sám, super. Takže sme žltí, sme traja, super. A prečo stále hovorím super? Kamo, dnešná hláška, kamoši, dnešná hláška, dáme si napríklad, to jak môže rýchlo zničiť posteľ? Dnešná hláška bude, ideme na to, som si vymyslel hlášku, ideme na to. Takže bude hláška, ideme na to dneska, tak postavím tú cestičku jak frajer a ja ti zoberiem Iron. Vidíš, nedám ti ho, hej. Ani tak, môj Iron. Ty si nemyslíš, že mi okradneš Ironík? Hen, to čo je? Jaký hackery? Hackeris, to sa nedá, on má leky a ich nahlásim, takže toto video sa bude volať debilní hackery. Bezvar debilní hackery, hej? Takže ak sa vám toto video páčilo, tak určite nezabudnite like, odber, napíšte mi koment a napíšte mi do komentárov, či by som mal natáčať s webkamerou alebo bez webkamery. Ja by som bol rád, keby ste mi to napísali do komentárov a vidíme sa možno pri ďalšom videu, ak zase nechytím takéto rejže z týchto blbcov, čo tu majú akože hacky a také. Ja normálne idem teraz nahlasím, idem na stránku minecraft.net, alebo na ktorej sa nahlasuje a ak som nepovedal dobre, tak nevadí a ja ich normálne nahlásim, ja na to kašlem. Ja úplne ja na to kašlem, že oni budú nervózni na to, že majú ban na 5 rokov. To zase určite nie, ale nahlásim, hej, nebudem vás zdržovať pri čase, pri práci a čus.